Kinzel zakončil 5 rokov trvajúcu rivalitu inteligentným bodovým víťazstvom nad Carlosom. Čo vravil Vémola po zápase Kinzelovi v klietke? Čo sa dialo pred arénou, keď bol Vémola na ceste preč? A prečo nepodal Patrikovi po zápase ruku? O tom všetkom si povieme v dnešnom videu. Ja som Johan a toto je Fortuna MMA. Videli sme náročných 5 kôl na pletive. Patrik bravúrne bránil takedowny a pri Carlosovom tlačení ho triafal lakťami, údermi aj kolenami. Neskôr si Carlosa dokonca sám volal k sebe ku pletivu a pritlačený na klietku ho vybodovával. Vémola mal Patrika párkrát na zemi, ale nikdy nedotiahol takedown a Patrik sa vždy dokázal rýchlo postaviť. Zrodila sa tak taktická, ale napriek tomu dominantná výhra Patrika Kinzela, ktorého až dvaja z troch rozhodcov videli vyhrať všetky kolá. Vémola po zápase vyzeral v tvári ako ešte nikdy predtým a Patrik bol takmer bez škrabanca. Skôr vyzeral, ako keby sa práve chystal na zápas. Ako som spomínal, Kinzel si už v neskorších kolách sám volal Vémolu k sebe na pletivo. Na pozápasovej tlačovke trochu vysvetlil, prečo vlastne nakoniec išiel v zápase s touto taktikou. Napriek tomu, že ho zápas v podstate nebavil a považoval ho za nudný aj pre divákov, aj pre seba, si v neskorších kolách toho Vémolu k sebe volal a vo svojej podstate bol rád za tento priebeh zápasu. Na tlačovke teda vysvetlil, že si vzal do hlavy, že by mohol Carlosa poraziť práve v tom jeho štýle, v tom wrestlingu, v tom, čo ide Carlosovi najlepšie. Než budu zasvetiť ešte na začiatku druhého a tretieho kola, tuším si proste zústal na klece, nechal si Carlose přijít, takže som vlastne akoby tú pozíciu venoval. Co za tým bylo? Ale bylo za tým to, že pak som, nevím proč, som si proste hodil do hlavy toho, že OK, chci sa práť takhle, porazím tě tvým vlastným stylem. V čem seš dominantní ve wrestlingu, že každýho natlačíš na stěnu, pak ho hodíš, v tomhle si dokážu porazit. Tak proto jsem tam zůstal a říkám, tak pojď. Po zápase si Vémola myslel, že vyhral a hneď začal na Patrika niečo kričať. Patrik pre e-sport povedal, o čo presne išlo. Neviem, čo on tam na mňa hulákal. Ako bol Karel opuchnutý a tiekla z neho krv, nepočul som to. Ale osobne sa ma dotklo, že zdvíhal víťazne ruky. Tak som mu povedal, nech sa pozrie, ako vyzerá. Ja vyzerám ako šampión, nie on. Patrik v klietke prehodil pár slov aj s Carlosovým trénerom Paulom Iwensom. Potom som si všimol, že ste si niečo povedali aj s trénerom Vémolu, ktorý prišiel z Anglicka. Mýlim sa? Bolo to tak. Nakoniec sme si povedali, že to vyriešime niekedy po a nebudeme to preberať v klietke. Ale pár slov sme si povedali. Tréner Paul Iwens má u mňa veľký rešpekt, je to naozaj pán tréner, ale dotkol sa ma, že bol nespokojný s výsledkom. Pritom má chlapcov v Bellatore, UFC a pravidlá veľmi dobre pozná. Potom to v úvodzovkách rozhovore s Kinzlom šiel Carlos do svojho rohu s úsmevom na tvári a pocitom víťazstva. Pred 5. kolom dokonca aj od rohu dostal informáciu, že vyhráva. Po vyhlásení Patrikovho víťazstva sa Carlos hneď pobral preč a podľa všetkého do nemocnice. Na TikToku sa ešte objavili zábery Carlosa pred O2 arénou. Rozbitý Carlos šiel pešo a okolo neho sa zbehli desiatky ľudí, ktorí skandovali jeho meno, ale boli tam aj ľudia, ktorí kričali Patrik Kinzel. Neviem si predstaviť, že by som po takto ťažkej prehre išiel preč a ešte by ma tam otravovali ľudia, či už by skandovali moje alebo Patrikové meno a vysmiavali sa mi tam a podobné proste hovadiny. Podľa mňa treba trošku rešpektu zachovať a nechať v kľude Carlosa odísť pre Boha po takejto ťažkej prehre. Neruda neskôr pre eSport.cz prezradil, že Carlos poslal video z nemocnice, kde odôvodnil, prečo vlastne hneď odišiel z klietky. Vémola mal dostať nejaký šok a rozhodne nechcel utiecť z tlačovky. Carlos svoje konanie v krátkosti vysvetlil aj v príspevku na Instagrame. Mrzí ma, že som nedorazil na pozápasovú tlačovku, ale bohužiaľ to moje oči v zápase dosť odnesli a musel som ísť rovno do nemocnice na vyšetrenie. Kto ma pozná, tak vie, že rešpektujem súpera a dokážem aj po prehre plniť svoje povinnosti, ale zdravie bolo prednejšie. Carlos si dá teraz trochu oddych a najbližšie dá nejaké dlhšie vyjadrenie pre Fightcast One s Ondrejom Nemcom a určite nekončí kariéru a ešte ho čakajú veľké zápasy v poloťažkej váhe, ale už sa nechce vracať do strednej váhy. To, čo som urobil svojej rodine, priateľom, týmu a všetkým okolo so zhadzovaním do 84, už opakovať nebudem. Takže do tejto váhy sa vracať nechcem. Žiadne ďalšie hazardovanie s vlastným zdravím. Sú tu na to mladší a lepší chlapci a moje telo už to proste nedáva. To je fakt. Carlos by tak najbližšie mohol obhajovať titul s jedným z dvojice Langer a Popek, ale najskôr sa musí psychicky a fyzicky zotaviť z náročnej porážky s Kinzlom a potom ho snáď čoskoro uvidíme v klietke.
Dúfam, že ťa dnešné video bavilo. Ak áno, daj like a zanechaj nejaký komentár. Mám pripravené ešte ďalšie videá na tému Kincl vs. Vemola 2, takže sa určite máte na čo tešiť. Zatiaľ sa majte a čaute.